Hokejisti Banskej Bystrice majú za sebou prvé dva finálové zápasy pod Urpínom. S Nitrou je stav sérii vyrovnaný 1-1. Vlasto, takže aké boli prvé dva zápasy z tvojho pohľadu? Prvý zápas taký, ako sme si všetci predstavovali. Ja myslím si, že Bystrica mala navrch v tom zápase, aj keď možno pri niektorých šanciach tá Nitra vystrkovala rožky. Samozrejme je to súper z iného cesta, ako boli predchádzajúci súperi v predchádzajúcich kolách, ale myslím si, že v tom zápase Bystrica mala navrch a ten výsledok to jasne potvrdilo. Druhé stretnutie, tam už to bolo naozaj iba o tom, že aká jedna chybička rozhodne, prípadne nejaká šťastená alebo smola. A tam by som nehovoril o šťastí ani o chybičkách. Myslím si, že v tomto prípade musíme povedať, že Nitra mala navrch v tomto zápase. Už ten začiatok tomu nasvedčoval. Bystrica sa nevedela nejakým spôsobom naladiť na ten zápas. Boli prekvapení z tej aktivity a Nitry. Aj keď tá prvá tretina nakoniec výsledkovo nevyznela tak zle, a skoro by som povedal až tak veľmi dobre navzdory tomu hernému prejavu, ale ten výsledok konečný sa teda dostavil a myslím si, že v celom zápase, okrem možno druhej tretiny, kde Bystrica bola trošku lepšia, bola v tomto prípade lepšia Nitra a ten výsledok si zaslúžila. Keď som hovoril ale o tom šťastí alebo o smole, tak o tom rozprávali aj hráči súpera po zápase a práve hovorili o tom vlastenci, ktorí v podstate Mihálik si to zrazil za vlastného brankára, bolo vyrovnané, no a potom na druhej strane zase brankár vychytal a nedáš, dostaneš to, proste musí platiť v každom stretnutí. Možno v prvom zápase sa Nitrani sťažovali na šťastie, lebo dali dve tyčky, ale Bystrica dala jednu. Ale stále to bolo o tom, že herne Bystrica mala navrch. V tomto nitrianskom práve to šťastie sa priklonilo na tú nitriansku stranu z toho dôvodu, že boli dve tretiny lepšie mužstvom. Preto vravím, že v tej strednej tretine bola asi lepšia Bystrica. Ale stále sa o to pokúšali viac ako tí Bystričani, aj keď samozrejme doma Bystrici veli ísť do útoku a snažiť sa o domáce víťazstvo, ale sa ťažšie presadzovali, nemali také čisté šance vyložené, ako mali v predchádzajúcom zápase. A nakoniec sa to aj ukázalo, že ten výsledok sa zlomil na stranu Nitry. V tom druhom stretnutí taká zaujímavá situácia, kedy tréner Vladimír Orsák stiahol Bekešiu po treťom góle, ktorý dostal, ale napokon ten gól neplatil, už bola ale výmena brankárov. Všimol si zrejme aj ty, že Lawson už pozerá, či sa má vrátiť, medzi tým už Keš odzbrojený už sedel. Takže taká zvláštna situácia, nie len pre brankárov, ale aj pre trénera. Mohlo to spraviť s mužstvom plus alebo aj veľký mínus? Toto je naozaj veľmi ťažká situácia. Ťažko sa to aj hodnotí, že čo vlastne prebehlo v hlave trénera a v hlave brankárov. Tréner asi v prvom momente reagoval na to, že dostali sme tretí gól, vymením brankára a ideme teda niečo s tým urobiť, ale možno nezaregistroval, že teda bude sa ešte telefonovať a ten gól nemusí platiť. Ale už keď rozhodol a poslal brankára, zase nechcel vracať, aby to tak nevyzeralo, že teda som si neistý, ale teda rozhodol o tom, že ten brankár tam ide. A vlastne neuznal sa ten gól a vymenil sa brankár možno len za prerušenej hry. Čiže je to také nezvyčajné, ale stáva sa. No a samozrejme, mužstvo, tréner, brankári sú všetci na jednej lodi a musia sa s takouto situáciou vyrovnať. Hovoríme práve o tom gole a to bola tiež taká špecifická situácia. Veľakrát sa hovorí, keď padne gol Korčulov, či je tam pohyb, či je na ľade. Trošku sa aj menia tie pravidlá, čo sa týka tohto pravidla. No a čo sa týka toho gólu, ktorý padol, tak čo na to hovoríš? Vo verejnoprávnej televízii, kde bol priamy prenos, rozprával Jano Pardavi o tom, že on by ho uznal, akokoľvek to bolo z môjho pohľadu. A teraz sa odosobním, že nie som fanúšik Banskej Bystrice, ten gól platiť nemal. Hráč Slovák, ktorý bol pred bránkou, zdvihol nohu z ľadu a urobil pohyb. Či ho urobil úmyselne alebo neúmyselne, proste ten pohyb tou nohou tam bol. Od jeho nohy sa odrazil puk do bránky. Čiže či to bolo úmyselné alebo neúmyselné kopnutie, noha nebola na ľadovej ploche, v tom prípade gól nemôže platiť. On stále rozprával o tom, že či to urobil úmyselne, neúmyselne. To proste v takomto význame to neexistuje. Boli aj góly, ktoré kopli, ale noha bola na ľadovej ploche a vtedy gól platí. Teraz noha bola zdvihnutá,
pohyb bol proti puku, či sa mu uhýnal alebo nie. Proste takto to bolo z môjho pohľadu gól regulárne neuznaný a bol správne neuznaný. Zaujímavá situácia, takisto apelovalo sa na rozhodcov. Musím povedať, že ja som bol prekvapený z toho, že slovenské finále idú pískať rozhodcovia z Maďarska. Ale ako teda ty by si zhodnotil ich výkon? Ja si myslím, že Maďari úplne bez problémov nemali ani taký ťažký priebeh, ako potom mali ich kolegovia z Česka. Nitrani už viackrát avizovali na to, že chcú iných rozhodcov. Podľa všetkého asi slovenskí rozhodcovia sa už vysporiadali s nátlakom divákov, hlavne v Nitre, takže uvidíme, ako to bude vyzerať tam. Ale tie domáce bystrické zápasy si myslím, že zvládli úplne ľahúčko. A hlavne tí maďarskí rozhodcovia, keďže povieme o maďarských rozhodcoch, pískajú nadnárodnú súťaž, ktorá má trošku cvenk aj v Európe. Myslím si, že ho zvládli úplne bravúrne a nemôžu povedať na nich ani jediné slovo. A nevidel som jedinú chybičku, ktorú by naozaj títo rozhodcovia urobili. Českí rozhodcovia to mali trošku ťažšie, hlavne budú sa možno tí Nitrania na nich krivo pozerať na ten neuznaný gól. Ale aj z tohto pohľadu si myslím, že aj českí rozhodcovia to zvládli úplne v pohode. Ale mali možno trošku ťažší zápas, ale myslím si, že tie zápasy ani jeden rozhodcovia určite neovplyvnili. Cez finále sme si povedali, že už si hráčov do štúdia volať nebudeme, aby teda si odýchli a hlavne teda oni rovno po tréningu už nabrali smer Nitra, takže ani nebolo s kým. Už aj zranených sme vyčerpali, ale mali sme jedno zranenie a do Banskej Bystrice hlási veľký návrat, opäť pod Urpín a aj ku nám do štúdia Iva Hanovsková. Na štadión pod Urpín sa opäť vrátil hlas starý známy a ten hlas patrí Ivke Hanovskovej. Ahoj, vítajú na štúdiu opäť. Ďakujem za pozvanie. No a len nám povieš, že kde si ty bola skoro 2 mesiace? Nebolo ťa počuť na štadióne. 2 mesiace som preležala na lôžku, pretože sa mi 22.2. stal úraz, kde som spadla, zlomila som si pánvu a tým pre mňa som si myslela, že sezóna skončila. A to sme aj počuli, že sezóna pre teba skončila, ale ja si myslím, že teba už aj keby tam mali priniesť na to finále, to by si nenechala. Asi si aj ty tak nejak rozmýšľala. Určite. Prvé moje slová boli v nemocnici, že či stihnem finále. Takže od pána primára počtu všetkými lekármi povedali, že keď sa ja budem snažiť, tak určite aj to finále stihnem a chvala Bohu som ho stihla. Rastík. Toto bolo asi tvoje najdlhšia absencia, lebo nepamätám si, že by si dlhšie chýbala. No určite nie. Jedine po pôrode 6 týždňov som chýbala, ale toto bolo 7,5 týždňa, takže bolo to dosť, ale chvala Bohu som to zvládla. A ako prežívaš potom, keď nemôžeš na tom štadióne kričať na tých chlapcov cez to plexisklo a ako si musela prežívať tie zápasy doma teraz toho play-off? No, tak som ich prežívala, že na hokej som sa vôbec nepozerala doma. A počúvala si, lebo bývaš blízko pri štadióne. A jedine, keď výkryky. Hrali doma a počula som ten strašný hukot z haly, tak som si prepla na hokej, pozrela gól a znova som pozerala iný program. Ale to také zvláštne, že ty si to vlastne po dlhej dobe videla v opakovačke, lebo na to ty nie si zvyknutá na opakovačky. No, na opakovačky nie som zvyknutá, ale videla som tie góly, pretože ja keď robím na štadióne, tak ja koľkokrát, ja neviem, možno poviem ten príklad, že sme vyhrali s Novými Zámkami 8-0 a ja by som možno z toho videla 2 góly. A už ich nemám kde kedy vidieť. Ani na veľkej tabuli. Už ja nestíham, zopakujem. Pretože ja sa musím venovať počítaču a ja nestíham pozerať góly. No to bola moja taká otázočka. Teraz ma to tak napadlo, že za tých tvojich 47 rokov za tým mikrofónom som tak rozmýšľal, koho si tak najviackrát zahlásila v tom mikrofóne, že či si vôbec na takéto niečo spomenieš. Teraz čo sa týka možno do gólov alebo čo do vylúčenia. Joj, tak to by bolo toto do vylúčenia. Boli také typy, čo každý zápas museli byť na trestnej lavici, ale že by už som dneska tie mená si pamätala. A gólov. Ale keby sme nie, tak možno taký Edo Andráš takej No tak ešte v tej dávnej histórii Edo Andráš,
Môžem povedať, že napríklad Andrej Dobrota ešte ako žiak. To bolo takto, skvelé. Roman Sýkora. Roman Sýkora. No, to boli také typy, ktoré dávali góly v každom zápase. Aj 5-6 ich dali, takže... Ale už teraz... To už je toľko strašne veľa mien, že to... Že už ti ani nepríde na rozum. Už mi ani nepríde na rozum. Pýtal som sa to preto, lebo keď odrátam možno pána docenta Lehockého, tak ty si asi najväčší kronikár na tom štadióne, lebo si naozaj všetci, ktorí vôbec čo mali s hokejom dočinenia, tak ti prešli rukami, samozrejme. Vrátam sa do toho aj sám. Vrátanie teba, áno. Takže my sme tam na tom štadióne čo to prežili, takže to ma zaujímalo, že či si spomenula aj na mňa, že vôbec ako si ma tam našla, alebo teda ako som prišiel na ten štadión. Samozrejme. Samozrejme, že si pamätám pri výbere v školských laviciach, že aj tento pôjde a bol to Vlastoplavucha do hokeja. No a potom vidíš, odvialo ťa to až do Detvy. No, a z Detvy rovno do Košíc. No a každý vravel, to není hráč. A ja som vždycky vravela, že to je talent a že bude hrať aj extraligu v Košiciach. To sme si nemysleli, že sa stretneme v jednej redakcii. Tak to ma vôbec nenapadlo. No, tak vidíš, aký život, aké pekné príbehy píše. Mňa ešte Juka zaujíma, že keď si ty v podstate bola v tej nemocnici, tak ono, možno tí doktori ťa nepoznali, ale keď si im niečo povedala, tak zrazu, tak toto som už niekde počul. Ako vnímali ťa tam, poznali, vedeli o tebe? No, vnímali ma. Ja neviem, či aj cez doktora Šváča, alebo teda, no však aj doktor Lukáč tam je, ktorý chodíva na hokeje. Ale si myslím, že ich bolo dosť, ktorí ma vnímali. Dokonca sa mi stalo, že vo štvrtok mi doviezli na... Dve pacientky prepustili a dve prijali. A jednu takú mladšiu, keď odišiel, manžel ju doviedol na posteľ a keď odišiel, tak mi tá pani povedala, že môj manžel mi povedal, že či náhodou nemáte niečo dočinenia s hlásením na štadióne, lebo on vás pozná ten hlas. Alebo sa pýtali, že prosím vás, neviete, koľko je hodina? Ty si pozrela. Čas 11:45. No, tak jasné, ale to, mne to prišlo také, taký jeden vtip mi napadol, že v podstate, keď sa ťa niekto pýta, že kde bývaš, tak ty povieš, že bývaš na štadióne a vedľa štadiónu máš to prechodné bydlisko. A potom, že sa ťa treba spýtajú, že nevadí vám, že bývate pri štadióne, a mne, už som si zvykla. Takže takto nejak vlastne, ty si to mala, že si otvorila okno, keď si nemohla byť na štadióne a počúvala si, a keď padol gol, tak vtedy si sa tešila. To ani pri otvorenom okne nebolo treba. Pri zatvorenom som počula ten hukot a už som vedela, že je gol, že prepínam. Tak plastové treba, možno ti netesne dobre. Plastové, aj tak dobre tí fanúšikovia pozbudzujú a tak dobre kričia. Čo bolo tvojim, alebo za tých 47 rokov si naozaj prežila turbulentné obdobie v hokeji v Banskej Bystrici. No ja viem, hej, čo bolo tvojim cieľom, že raz teda zahlásiť na konci čo? Na konci majstra republiky. No. To je tým mojim najväčším cieľom. Takže čakáme teraz, že no, už konečne sa nám to dočká, aby si naozaj nemusela ďalších 50 rokov tam sedieť. Tak to určite už by som nečakala. Len ešte zvyknem zo srandy rozprávať, že vravím zo srandy, že až sa staneme majstrami republiky, takže ja končím. Takže majú počkať, alebo už to teda zvládnu? No, radšej toto, ale vravím, to stále zo srandy rozprávam. Takže... Ešte sa necháš potom presvedčať na jednu sezónu. Že ešte na jednu, obhajobu, že to zopakujú. Na obhajobu, potom na triple, no a tak čím viac je toho, tak tým je to lepšie. Že to zopakujú, ale určite je to mojím snom, pretože keď sme získali prvýkrát bronzové medaile, tak už to bolo pre mňa, že som si povedal, v živote sa toho, som si myslel, že sa toho nedožijem. Získali striebro dvakrát, aj to prvé, tak to už to, tak jasné, že už je len ten cieľ ešte tých majstrov vyhlásiť. Keď sa teraz diali nejaké tie zmeny s rozhodcami, tak ty vlastne prichádzaš do kontaktu s rozhodcami. Neviem, či sa ťa idem pýtať, že ktorý je taký ten tvoj najobľúbenejší v úvodzovkách. To sa ani nepýtaj.
Ale ja si myslím, že s Vlastom ho máte spoločného. Každopádne teraz si komunikovala s maďarskými a s českými rozhodcami, takže ako ste si sadli, aj keď teda ten maďarský Sandokan bol vlastne Slovák. A tak s tými Maďarmi som si celkom dobre sadla, pretože to bol Slovák, hej, tak s tým to sme komunikovali s ním. Boli takí naozaj sympatickí. Nemôžem povedať, že ani Češi neboli sympatickí. Zase tým rozumiem, pretože nie som Slovenka v podstate. Ale s tými som trošku mala problémy, pretože musela som po druhej tretine naskočiť do šatne, lebo oni neukazovali, za čo vylúčení. Oni len medzi dverami kolegyni povedali, ten a ten hráč idú na trestnú, 2 minúty dosť. Zrazu z toho vyšlo, že 2 + 2 minúty, no a my sme tam vyzerali, ako že sa nerozumieme hokeju. Alebo teda tej reči rozhodcov. Takže som im to musela aj slušne po druhej tretine povedať. A v tretej už bol kľud. Takže si, Júka, vidíš, takto sa dá urobiť si poriadky s rozhodcami a so supermi. No tak áno. Tak nič, ja už nemôžem teraz skákať Adamovi do reči. Dúfajme, že to stále bude pokračovať tak, ako to ide. Nemyslím si, že teraz je zlý výsledok a v Nitre vrátime, čo sme Nitranom požičali a do Bystrice sa vrátime možno aj s náskokom, alebo teda minimálne s vyrovnaným stavom. Odborníčka na hokej, čo ty na to? Ja tomu verím, že ten jeden zápas určite, čo tu nám oni zobrali, tak my si ho zoberieme naspäť a že určite ten dobojujeme. Ja ešte na záver musím vlastne podotknúť, lebo ono v podstate my vždy na niekoho niečo vyťahneme, ale na teba som ako naozaj nehľadal nič. Dozvedeli sme sa veľa nových vecí. Ja len musím povedať, že mňa strašne veľa ľudí zastavovalo na štadióne a hovorili mi, že či to ja hlásim, keď si teda ty chýbala, tak teraz ako to bolo vlastne? Povedz ty, aby ja som to nebol. Kto hlásil za teba? Hlásil to môj kolega, ktorý mi robieva trestomerača obyčajne. Teda na mužov, tak ten robí trestomerača, Lukáš Jazbec. A ja musím poďakovať naozaj možno verejne mojim kolegom všetkým, ktorí tie zápasy robili, že ich robili výborne, že ma zastúpili a že naozaj im veľmi pekne ďakujem za to, že to zvládli. No ale každopádne tvoj hlas je nezabudnutelný, je jedinečný. Opäť sa vrátil na štadión. A to ešte musím poďakovať fanúšikom, že pri prvom stretnutí v finále, keď som sa ozvala do mikrofónu, za to ich krásne prijatie, že mi sa slzy tisli do očí. No tak ja dúfam, že sa ti hlavne podarí povedať tú čarovnú vetičku na záver sezóny a bolo by dobre, keby to už bolo v tejto sezóne. Vlasto teda preto hovoril, že ja to mám ukončiť, lebo máme to tak, že vtedy sa darí, takže tento rituál neopúšťame. Ivka Hanovsková, aj napriek teda vážnemu zraneniu sme radi, že si prišla, že si to tu polo odsedela, polo odstála. Takže pekne chod sa ešte domov liečiť a my sa opäť vidíme a samozrejme s väčšinou fanúšikov počujeme v najbližšom domácom zápase v sobotu. Ďakujeme ešte raz a my ďakujeme vám za pozornosť.